Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal zástupom: S Božím kráľovstvom je to tak, ako keď človek hodí semeno do zeme. Či spí, alebo vstáva, v noci, či vo dne, semeno klíči, rastie. A on ani o tom nevie. Zem sama od seba prináša úrodu. Najprv steblo, potom klas a napokon plné zrno v klase. A keď úroda dozrie, hneď priloží kosák, lebo nastala žatva. A pokračoval: K čomu prirovnáme Božie kráľovstvo, alebo akým podobenstvom ho znázorníme? Je ako horčičné zrnko. Keď ho sejú do zeme, je najmenšie zo všetkých semien na zemi. Ale keď sa zaseje, vzíde, prerastie všetky byliny a vyháňa veľké konáre, takže v jeho tvôni môžu hniezdiť nebeské vtáky. A mnohých takýchto podobenstv im hlásal slovo podľa toho, ako boli schopní počúvať. Bez podobenstva im ani nehovoril, ale svojim učeníkom súkromí všetko vysvetlil. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Svojim učeníkom súkromí všetko vysvetlil. Tak toto robil aj svätý Tomáš Akvínsky, keď učil na mnohých tedajších známych univerzitách, či už v Paríži, v Ríme, alebo inde, v Neapole. A učil teda aj budúcich kňazov. A urobil vlastne celé to dielo toho akoby postupného zaučovania alebo vyučovania. Všetko, čo sa týka našej spásy a všetkých možných vecí, tak vlastne bolo zhrnuté do takej tzv. Sumy teologickej. Čiže naozaj také jedno veľké dielo. A učiteľ, ktorý je oprávnene nazvaný ako učiteľ cirkvi, lebo mnohí doteraz čerpajú zo svätého Tomáša Akvinského ako základné, akože všetky možné diela. Ján Pavel II. Robil vlastne doktorát tiež zo svätého Tomáša Akvinského a vlastne sa dá povedať, že na tomto učiteľovi cirkvi aj spolu na Jánovi z Kríža tak ako si vypestoval alebo vytvoril ten svoj vlastný pohľad na mnohé veci a taký aj svoj vlastný filozofický slovník. Takže Tomáš Akvínsky vyučoval svojich žiakov a učil ich vlastne samým základom viery. Dneska v čítaniach v tom prvom máme podané vlastne ohľadom Dávida to, čo by sme nečakali, že Dávid, ktorý je muž podľa Pánovho srdca a on spraví, by sme podali, úplne taký hlupý hriech, že on, ktorý je kráľ, ktorý môže mať všetko, ale akoby on uvažuje podľa rozhodovania chcem, nechcem. Ako keď uvažujú deti. Chcem, nechcem. Nie, je to dobré a nie je to dobré, ale chcem, nechcem. Veľa ľudí, keď takto uvažuje, tak možno si to neuvedomujú, možno si povedia, že tak my takéto ani hriechy ako Dávid sme nespáchali, že by sme spravili nejaké cudzoložstvo, alebo dokonca sme išli niekoho takto opiť s vedomím, ho naozaj takto oklamať a potom ho ešte dať zabiť cez vojakov, cez ostatných, čiže vlastne ako by sa tak zamaskovať, schovať ten svoj hriech, už ten svoj čin. Čiže nie len to samotné, akoby ten jeden čin, ale to mal potom akoby celú škálu ďalších a ďalších vecí a rozhodnutí. A takto to funguje v našom živote. Keď je blízka príležitosť k hriechu, tak až tedy spoznáme naozaj, nakoľko sme fungujeme podľa toho chcem, nechcem, alebo je to dobré, pravdivé, alebo je to zlé, nepravdivé. Je to morálne dobré, alebo je to nie je morálne dobré, je to nemorálne. Takže pokiaľ nie sme v nejakej situácii, tak často nevieme a sme v takej domienke o sebe, že sme úplne taký dobrý, lepší ako ostatní. A zrazu, keď máš komunikovať či už so svojou vlastnou rodinou, so svojimi vlastnými deťmi, s vlastným manželom, manželkou, proste s akýmikoľvek inými ľuďmi, ktorí nie ti pritakajú, ale ktorí ti začnú protirečiť
a presne opačne, ako ty hovoríš, a akoby ešte tak aj drzo, tak zrazu vtedy spoznáš, nakoľko je v tebe to rozhodovanie chcem, nechcem, alebo funguješ na základe toho, toto je dobré a toto je zlé. Toto je dobré, preto to chcem. A toto je zlé, preto to nechcem. Čiže žiada si to čnosť. A toto mal Tomáš Akvinský, on vyučoval vlastne aj čnosti. Ukazoval na to, že keď človek žije morálne dobre, tak má aj také poznanie úplne iné. A poznáva naozaj s tým, že vidí tú pravdu a vie ju zistiť. Čnostný nešpekuluje. Hriechu, keď je človek, to ako Dávid, špekuloval, vymýšľal. To už nebola múdrosť. To bola čistá špekulácia. Múdry uvažuje naozaj na základe len práve tohto jednoduchého princípu. Toto je dobré, pravdivé, toto chcem. Toto ma vedie do spoločenstva s Bohom a s druhými, tak to chcem. Toto ma nevedie do toho spoločenstva, tak to nechcem. Čiže potrebujeme zistiť, podľa čoho my konáme, podľa čoho fungujeme, aké sú tie naše najhlbšie pohnutky, aby sme naozaj mohli žiť potom takým tým dobrým životom. Určite to, čo Dávid spravil, tak ako keby to Boh použil na naše dobro. Lebo my sa môžeme poučiť dnes z Dávidovho života. My môžeme naozaj práve v tom, aj Boh si ho vybral, poznajúc jeho srdce, že naozaj Dávid si vedel priznať svoju chybu. A vždy ho oľutoval. A nielen tým, že by si umyl ruky ako Judáš, alebo nejak tak, že vlastne, že tak OK, ideme do ďalších vecí, ale naozaj práve prosil o to, Pane, odvrať odo mňa moju neprávosť. Daj, aby som, navrať mi Ducha Svätého, aby som už nežil takým životom. Čiže Dávid prosil o zmenu života, prosil o to, aby mal silu konať ináč, aby už tak nerobil, ako bolo predtým. Ako robil predtým. Napriek tomu Dávid ešte odtedy spravil ďalšie hriechy. Ale vždy potom si ich priznal, aj keď to boli iné. Aj keď to bolo možno zase pokúšenie moci, pokúšenie množstva, pohľadanie kvantity a nie kvality. Tak aj my pýtajme si práve tú skutočnú múdrosť, ktorú mal aj svätý Tomáš Akvinský. Múdrosť, ktorá pramení v dobrom živote, ktorá pramení v tom, že sa rozhodujeme na základe toho, čo je skutočne dobré a nie to, čo sa nám len chce alebo nechce. Amen.